Svetová digitálna totalita, ekonomické otroctvo celej planéty, to sú v skutočnosti ciele vašich globalistických paktov. O tom bol pakt o migrácii, o tom je tento pakt o budúcnosti, o tom sú všetky návrhy z dielne Svetovej zdravotníckej organizácie. My nie sme natoľko hlúpi, aby sme vás nevideli na Svetovom ekonomickom fóre, ako si s Klausom Schwabom hrkútate o tom, že ľudia nemajú nič vlastniť, ale majú byť šťastní. Vaším cieľom je ľudí zotročiť, pripraviť ich o slobodu a zaviesť absolútnu totalitu. Ani sa tým de facto netajíte, akurát tomu dávate krásne názvy. Hovoríte o tom v honosných tituloch ako záchrana planéty. Málo kto z vás je natoľko naivných a hlúpych, aby verili, že keď si v Európe zakážeme auta so spaľovacím motorom, tak zachránime planétu. Skutočný cieľ je pripraviť ľudí o možnosť vlastniť normálny dopravný prostriedok. Skutočný cieľ je uvrhnúť ich do chudoby, pretože zotročeným, poslušným, závislým ľuďom, ktorí sú v chudobe, sa vládne ďaleko lepšie ako ľuďom, ktorí sú slobodní, ktorí majú svoje práva a ktorí si môžu vážiť svoju dôstojnosť. Videli sme to počas doby covidu, vidíme to teraz. Nechcete sa svojich globalistických plánov vzdať, ale my proti nim vždy budeme bojovať.